Pán prezident má teraz taký ľahší, odpočinkovejší režim, lebo je po tej operácii bedrového kolbu, ale už sa musí pripraviť. Začínajú majstrovstvá sveta, bude zarezávať. Bude zarezávať na 3 hokeje denne, či sa mu chce, alebo nie. Ale nechcem, aby to tu vyznelo nejak zle, ale mám taký pocit, že náš pán prezident už je tak trochu za Zenitom. Lebo kedy naposledy ste počuli niečo od neho také svieže, také neotrele, také zaujímavé, ako napríklad túto vetu milujem a musím vám ju znovu prečítať. Pri príležitosti jeho 70. narodenín. Na druhej strane si myslím, že Slovensko niekedy žiaľ Bohu a niekedy je to aj chvala Bohu, že žiaľ Bohu, že na Slovensku predsa len tá pracovná sila je ešte stále lacnejšia a teraz chvala Bohu, že je lacnejšia. Tak toto sa... A človek hneď vidí tú cestu. Presne. To ani nespadol do stupy. Ja som si spomenula, že takto možno je aj také vrodené, no, že je bol taký talentovaný, že nemusel ani tú studňu zakrývať. Ja som si spomenula Titu Gajerovú učiteľku v škôlke, keď ja som bola malá a prišli rodičia pre môjho konškôlkára jedného a nevedela, ako im taktne povedať, že není to veľmi talentované teda dieťa, alebo sa pýtali asi, že čo, ako sa drží a ona povedala, Števík, tuž tak dáky Filomén je ní, ale keď mu otec môže byť predseda. To je tak krásne. No, tak jasná vec. Taký Filomén je ní, no ale nechajme už pána prezidenta.